Čo sa stalo vo svete 15. a 16. júna? USA. Lesný požiar pri obci Gorman, severne od Los Angeles, Kalifornia. Tornádo pri meste Clarkson a Newman Grove, Nebraska. Vodná smršť v meste Crystal River, Florida. Mexiko. Štát Quintana Roo zasiahli výdatné dažde a spôsobili rozsiahle záplavy. Silné dažde spôsobili extrémne povodne na pobreží Slonoviny. V Indonézii vybuchli sopky Ibu, Levotoby a Dukono. Rusko. V Novorosísku v Krasnodarskom kraji padali veľké krúpy. Na pobreží Čierneho mora sa vytvorilo viacero vodných smrští. Boli pozorované pri Novorosísku, nedaleko obce Foros a Malý Útriš. Jakutsko. V regióne Anabar napadlo cez noc viac ako 10 cm snehu. Krupobytie v blízkosti Kostomukša, Karélia. Veľké krúpy padali aj v Lipecku. Belgorod bol zaplavený v dôsledku silného dažďa. Tornádo bolo zaznamenané v obci Goršechnoje v regióne Kursk. Kazachstan. Povodne v meste Uralsk. India. Zosúv pôdy v štáte Arunachal Pradesh. Čína. Krupobytie v meste Changche v provincii Shanxi. Južná Čína naďalej trpí masívnymi dažďami a záplavami. Najťažšia situácia je v provincii Futien. Záplavy spôsobené extrémnymi dažďami sú aj v Meichou v provincii Guangdong. Husté sneženie v Andách. Zasnežený medzinárodný priesmyk Los Libertadores, ktorý spája Argentínu a Čile. Brazília. Obrovské záplavy po silných dažďoch v Tres Coroas v Rio Grande do Sul. Ekvádor. Silné dažde spôsobili zosuvy pôdy, ktoré si vyžiadali životy. Silné zemetrasenie o sile 6 stupňov v blízkosti ostrova Macquarie v južnom Tichom oceáne. Južné Peru zasiahlo silné zemetrasenie o sile 6,3 stupňa. Média nám neukazujú celý obraz o tom, ako veľmi nás klimatická kríza ohrozuje. Už teraz vidíme jej dôsledky všade okolo nás. Extrémne počasie, záplavy, požiare a bude iba horšie, ak nezačneme konať. Preto vytvorme verejnú požiadavku pre vznik vedeckého centra, ktoré sa bude zaoberať riešením tejto krízy. S najlepšími vedcami a všetkými prostriedkami. Spoločne to zvládneme, no musíme začať teraz, pretože čas sa kráti. Tak poďme na to.